Vítame vás, vážení diváci, v poslednej januárovej relácii s vami a pre vás. Z jednej strany zdá sa, že ako keby sme včera rozprávali o vianočnej nálade, no z druhej zase mnohí sa nemôžu dočkať konca januára, lebo je vraj toto najdlhší mesiac v roku. Na mysli máme pritom financie, lebo platy boli koncom decembra a teraz treba počkať do 1. februára. Január je však aj mesiac, v ktorom je veľa depresie, možno práve preto, že všetko ako si utíchlo po novoročných oslavách. Predsa koniec mesiaca je tu, tu je aj zima a tu sme aj my. Budeme hovoriť o zdraví detí, najmä o kiahňach, o očkovaní proti ním, predstavíme talentovaných žiakov, Tiež ukážeme, ako bolo na školskej oslave svetého Sávu v škole hrdinu Janka Čmelíka. Sú to iba niektoré témy, nevystane ani tá druhá časť relácie, ktorá sa venuje náboženskej tematike, teda rubrika Hrad prepevný. Tešíme sa na toto stretnutie, veríme, že TV príjimače sú zapnuté a netrpezlivo očakávate túto reláciu. Zimné obdobie častejšie prináša vírusné ochorenia, tak aj ochorenia dýchacieho ústrojenstva. No keď ide o oddelenie pediatrie, tak médiá informovali o tom, že zjavila sa varičela, až sa zjavili aj morbily aký je rozdiel medzi týmito ochoreniami, proti čomu sa očkujeme, proti čomu ešte zatiaľ nie a aká je liežba. O tom sa porozprávam s mojím dnešným hostom. Doktor Mišo Filip, vítam vás v štúdiu. Ďakujem. Mnohí si vás pamätajú práve z detského oddelenia, no aj ešte stále teraz napriek tomu, že ste na dôchodku, zavítajú k vám rodičia aj s malými deťmi, pýtajú, radu pýtajú, proste prídu pre pomoc, žiadajú, aby ste, ste vyliečili ich dieťa. Vysvetlíte nám, keď ide o tieto ochorenia, ako sú varíčely, kiahne, Teda, da varičeli boli, a i stare i pazove se zjavilo, to znači jel nije je epidemija, a znači jel ješće nič nije je alarmantne. Čo su varičeli? Uh, Varičel uh, sa osipkovađalska horoba, ktora se zjavuje sporadicki skoro každoročnje, každoročnje. Nakazljiva je, ljahko sa djeći na nakazlja zvaš kolektivah, a manifestuje se osipkov, ktora ma multiforme Červené je všetko? Čer, čer, ob, nie, nie, nemusí byť, ale má také multiformné vyrážky po tele, kde máte od takých červených bodkov do vodových bodkov a potom už to budú aj chrasty na, na, na konci. A to je taká jedna choroba, ktorá nie je ťažká, ktorú deti relatívne ľahko prebolia. Ak sa no, pridržiavajú no, Te terapije musi se to liječići zaveznje? Ok, to, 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 tu je namjena na, na, pr pr prvi postup je izolacija, bi dječin je širili na ostatni dječi. Potom drugi postup je tu, o, s oljadom že je to virus, Nj, me lijek antibiotika ali antivirotik koji bi se davao. Buđe dva, tri temperatura, za tižnjen sa ti je ta osipka zjavi po, po, po celom čele. cez srbeč, čo je nekedy problém. Uh, Rijev to bolo, že jednak sa nekúpajú deti, teda sa je dovolené sa okúpať a pot potom sa to mažu s cinkovými masťami alebo tak, aby sa zmenšil ten pocit sraba. Ak sa zjaví temperatúra, dajú sa lieky proti temperatúre, rufejní práce a tomu podobné. Takže to je relatívno ľahká choroba, aj s tým, že deti by nemali byť aktívne, mali by, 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 by byť vnútri v izbe, nemali by byť na slnce. Uh, jedna uh, taká zvláštna komplikácia je encefalitída, zápal uh, mozgových opien. Mm -hmm. Takže tu, tu je, to, to môže urobiť taký problém. Uh, tie ovčie kianie varičely, sa zvlášť uh, nebezpečne pre dospelých ľudí, pretože u dospelých je celkom iný uh, imunologický odhovor. A ľudia, že ja, mali sme pár smrtných uh, prípadov, prípadov, prípadov pázové uh, u starších ľudí, relatívno mladých, ktorí, boli, ktorí sa zakončili tragicky. Smrčom. Keď ide o tieto oči, a jahne, hlavne sa to zjavuje v tom veku, keď sú deti v predškolskom, dám, alebo povedzme si do 4. ročníka základnej školy, to obdobie. <coughs> uh, Musí to každé dieťa prejsť cez to? Vravíte, stane sa, že niekto, keď je dospelý, je ochorie na to? Alebo niekto vôbec počas života nezažije, nedostane očiek jahne? Tá choroba je dosť nakazlivá. E teraz sa stávalo, že niekedy máte dve, tri deti doma, mám sestry, bratia. namjena dvaja maju, treći ne, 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 vobec nedostanje. Napri tomu što su blisko? Naprijek tomu što su blisko, prave se pre, prenaša kašljom, aj direktnim kontaktom čelo na čelo. Mislim, to je, ali naj, najčešće pre, se prenaša o, respiratornu, respiratornu cestu. Ravnije mislim, to se stavalo. Veoma se často stava, že budu, to se volaju tak, takozvane takzvane, ako abortivne o, a, tie ochorenia, alebo reakcie. Alebo bude mať možno dve, tri tie kiahne a potom sa ani nevie. Potom nemá. Potom sa ani nevie, či dieťa ma, malo, či nemalo. E teraz už my máme moderné tie, ktoré naše urobia sa imunolog, imunologické testy, vyberie sa krú, dostane sa... Analýza aj vieme, či sme mali, alebo nie. Máme proti ak máme tam ľaký, to sa gamma globuliny, nejaké, hlavne, že potom sa to môže na, na, na konto to samo može veđjeći sne marići jakmo. A, a kakva je praksa? sur rodđičja pripraveniji na tak? surđćja to veđa je sami s vlasne s uskusnost u radisti u š aj sama že to je choroba zvlaš školske dobi predškolske, a školske, još sa uh, pacijenti pametaju nje, ako to je bolo, ako to Takže to rođića tijek uh, ovče i doživaju tako ako... Relaktno, Normalne. Relaksirano, ne, bez njegovih... Ako nejakih, samozrejmo su, uh, A, to je malo pređe, to nije bilo ništa strašnje, hvala Bože, aj to je, aj, fakt je tak. tako. U osvjeti, inače, po, postoje vakcine, da ro, robi se imunizacija na, na varičelu u nas se nje robi, njen je skaz čovastopni, robi neki je možno bi bilo dobro, a bi se ten rizik na na na, na zme, zmenšila minimum. A a zlažak, ja to je to i choroba, kad se bi komplikuje, kad se se bi komplikuje. Možda je zbog toga <laughs> i šaka je teraz ovaj naša i, i obec celom sveće situacija s vakcinacijom že su pripadi, že nijek to odmijetaju. Že ljudja odmijetaju, mislim, postoji už taki te antivakcinalni robi, lobi, koji robi na to, mislim, čo strašni robi zle vobec celemu svetu. Teda zdravotnjstvo je zato že treba, treba saočkovać. Njedavno, možda bi smo se vraćali na, govorili teraz O morbilách. Nedávno sme mali prípady nakazenia morbilami alebo osýpkami, proti ktorým je povinné očkovanie tzv. MMR očkovacov látkou. Ona chráni pred morbilami, po srbsky teda sú to malé boginje. Priušniciam a rubeole. Priušnice, práve teraz sme hovorili, u nás sa to hovorí... Zavuške, Ajrubeola, Alebo, Rigle. Rigle, ali kada je boli sa... Ja se na tije čase no, no. spominam. Da, da, da. To bolo nije... A ja se mi je... spominam ako moju pacijentku ješće kad sam ovo darovio na djeckom... No tak, okay. prave tak to no. bolo. Da. A, teda, som tej generácie, ktorá prešla cez tieto ochorenia. Terejšie generácie už naše deti dostávajú vakcínu proti tomu, ale nedávno bol aj prípad morbilov. Vysvetlite nám to, prosím vás. Máme vakcínu, predsa sa zjavujú choroby, alebo najprv ja po, po, o týchto troch ochoreniach? Ja bych dnes povedal niečo o vakcinácii. Už aj ona je, ona je, je ako... Aktuálna, stále sa, sa o, o, o tom rozpráva. A môj stav, a myslím, že stav vedy je taký, že absolútne deti treba vakcinovať proti morbilom. Morbil sú čaška osypková choroba. Veľmi často príde do zápalu pľúca, do zápal mozga, do zápalu mozga. Už menšie komplikácie sa zápal uši a otitídy a tak, tomu podobne. Hlavne, že znamená, ľudia chodte na riadne vak vakcinovanie vašich detí. Znamená, vakcinácia pri morbili je už od prvého roku, roku, keď sa dieťa naplní 12 mesecí, keď je zdravé, nie na teraz to vymýšľať, neviem čo teraz chodia, vyberajú kompletnú krvnú sliku, inak pozrieť, či, či je dieťa zdravé. Znamená, myslím, vy ste vakci vakcinistane od všetkých druhých, čo ste vakcinistane aj pozdíšie. Ja som na detskom robil tam od 82. roku a z počiatku vakcíny pre morbily ani, ani tieto záušky a, a rubeli. Rubeli nie boli. boli Keď sa to zjavilo, riadne sme vakcinovali. Mali sme 95% vakcinovaných detí v starej pázove. Boli sme medzi vrcholom bývalej Jugoslávy. V 66. roku ešte doktor Súdučke, keď je urobený detský dispanzer, znamená, na prvom mieste stará pázova bola. Takže my máme tú tradíciu, aj e, ľudia toto ja to teraz nemôžem pochopiť, čo sa teraz stalo. Aká ak, ak je teraz tu nejaký zvrat v mozgách ľudí, že nechcú sa dať vakcinovať svoje deti. Oni sa vakcinovaní, tí rodičia, ktorí tým svojim ďačom nie, a dovádzajú svoje deti do probléma, aby im, nedaj Bože, zomreli, dostanú zápal prúdcov, zápal mozgu a potom je to už strašne zlé. Hoci sú údaje teraz nedávno aj... Je... Načelníčka pediatrie povedala pre našu televíziu, že je tiež veľké percento očkovaných, ale si aj ja to teda žiaľ malé, aby sme mali, Aby sme mali nejakú, treba 95% byť očkovaní a potom je to veľmi, veľmi, veľmi malá možnosť, aby sa tie prešírili, aby sa, prešíri, aby sa održiavali, lebo jediný nositeľ vírusa je človek, myslím, dieťa, človek, buď, znamená, preto, ak to dieťa dostalo vakcínu, tá, ten vírus sa nemôže tam zadržať, nemôže žiť, nemôže byť ako kliconoša. Myslím, aby teraz v tejto máme hrlie, nemáme chorobu, ale môže sa stať, že infikujeme niekoho s tým streptokokom, to sa volá, volá kliconoštvo. Pri morbilách to nie je to. Hm. Len chorý človek môže preniesť na zdravie. Uh, máme aj rubiolu, príušnice, to tiež eh, bolo da, da. kedy. Znamená, tu teraz máme tú kompletnú vakcínu pre, pre tie tri o, choroby, rubelová tiež a zaušnice, alebo parotitis, alebo zauške po pazovsky, po srbsky, je choroba pľúvačných pľuvačných ktoré sa nachádzajú pred uchom a poza ucha a tak ďalej. keď človek dostane za potom a, to sa vidí, očividne je, že, je. že, že počne s jedne strane, a potom hići drugo, nekada i počne na obu strane i tako dalje. Zavuške sad ciješ... Malo se spominješ, da se mi že su uvijek i nožene, či? Nije su uvijek i ali s tima vakcinacijima, oni se menjaju sa infekcijama ako morbili, tj. imaju veliki indeks nakazljivosti. Uh -huh. Zauške se menjaju ču se to otika nakazljivo, ali preto ih mame. A i vakcinovanje sa djeći, MMR, za mene to je ta mumps, to je to sa zauški Morbi, a morbi, a morbi a je M, a R je rubeola. Za mene, ču bih se tu nemoguo zaušku kratko, nemo da govorim, za mene, zauške može biti ćaške, može... dava i komplikacije trošku na na mo mozgu blánu a to sa volá encefalitída, meningoencefalitída už to alebo tak, ovaj, mozog. Hlavne, že uh, čo sa stáva u deti, ktoré uh, keď dostanú uh, v rokoch, keď sa puberčia, alebo postpuberče, keď dostanú uh, zápal uh, uh, príušnic, môže sa stať, že dostanú aj uh, zápal testisov. Takže uh, u 20% mužských detí, ktoré majú, mali zápal tých testisov, môže prísť do steri, mužského. Znamená, aby mužské deti nemohlo mať deti, nie? Nie postojí spermatogenéza a tak ďalej. Preto aj v tejto vakcíne MMR je dobre, že je to tá, proč tým záložkám aj tá, vakcína. Te da, Mamed, ako smo povedali morbili, priušnice, a i rubeolu, Rubel. takzvane rigle fazove, smo skvor, a da. moja tako, generacija je, imala. Da, to je taka trojnjova osip, osipova horoba, osipkova horoba, djecka, ktora se manifestovala tako, sup, akutna temperatura, sup mislim, je velika, ako čo je pri morbila, bude do 40, myslím, to sa komplikácie, myslím, potom môže dieťa dostať fráze a tak ďalej, konvulzie tieto. Hlavne, že ľubili uh, boli také ľahká ljah, choroba a aj bolo ich dobre uh, vždy prepoznať, lebo to ochorevali ho dieťa predškolského, školského tu na počiatku, myslím, keď, uh, keď ona prišla do kolektiva. Do kolektiva, tako je Potom će isto malo veliki infekčni indeks. Zavljeno je što se stavalo tu, tu, ona je, ona je ta rubeola, rigle, je nebezpečno pre čehotnje ženi do trećeg mesijaca. Na može, ako se žena do trećeg mjeseca, kad je organogeneza, maćernici, mlade, mlade može se stati da priđe do kongenitalnih malformacija, ovo namena može se dječe rodići, zavisi u ktorom štadiju ima je vivoj od djeća. može može imati srcove problemi, namena može imati šešnje, zahići oči, dječe se rodi, nebiđi jace, tako dalje, mislim, ali šetke druge organe može. Može, može strašnje potom je tu problém, či sa má urobiť abortus, alebo nemá sa urobiť abortus a potom to, Prečo dovázať sebe do takých situácií, keď máš z čoho na, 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 tú rubeolu. Vlastne v tejto chvíli, keď nahrávame toto vysielanie, niekde som dočítala, že v našej krajine je 17 nakazených morbilami. To zatiaľ nie je alarmantná situácia, zjavila sa práve u ľudí, ktorí neboli očkovaní. Očkovania sme už povedali, ako deti sa majú očkovať posled 12 mesiaci života, malé deti, a potom pred školu. To je revakcinácia. Keď sa, to urobí, dieťa je kompletne očkované a má na, ochranu, ochranu za, za celý život. Je to 100% ochrana? Či sa môže zjaviť? teraz to asi je vás to asi je 100%. Teraz to závisí od imuniti to kto kto dostao vaksinu vakcinu agbanjakje ak poruhi imuniteta taj čovjek podnosi ne urobiti taki dobri imunitet znamena ali to všetko ako ako treba znam to je 100% ochrana od morbili Pediatri treba sa, sa už málo stretajú s týmito morbilami, príušnicami a rubelov. Vy, keď ste robili na pediatrii, povedali ste mi, že boli veľa takých prípadov, bolo takmer každé dieťa. Mali ste aj jeden rok extrémny počet? Odrazu a to sme mali tedy varičali, var, var, myslím var. varičali var, var, var. prídu var, v var. takých talasach. To sa stalo jeden rok, že bolo 600 detí za mesiac za pol, znamená školský to sme robili s varičelami na pediatrii. A z času na čas boli tie rubely, normálne rubely, morbely sa zjavovali, ale tak každý 2-3 roky. A už tam, ja myslím, keď som 5. rok robil, že začala u nás očkovania s týmto proti morbilám, vtedy bola monovalentná vakcína, nebola proti zaúškam aj rubelom, robila sa to MMR ov pozriešie. O, zjavila ako trovalentná vakcína proti trom nie? Takže som ja mal príležitosť vidieť, že aj morbili, myslím, plačná maska, to tak počne, z, prvo te, temperatúra taká subfembrilná, 37, 30, 30 do 38, potom slzavie oči, z nosíka bol sa byť, v ústach na, na diasnách a na uh, lícach, lic znútra sa vidia, tvole, to sa volili komplikové uh, tietoká tieto škvrny. To je tak, ako bolo ako prsten červený a vnútri bolo ako bielo, biela bodka. To bol, už, to, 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 bol diagnostický znak, ak to máš, znamená, to máš stop, istotne, že, že, že sú morbili. Lebo nejakedy bolo diferenciálne diagnosticky ťažko povedať, či sa rubeholi morbili tie prvé tri dni, to, tí, Mislim si to bađa o se to spuštilo dole, kašelja i tak Osjetka počinala iza, po, po, poza uši. Glavnije že, potom se išlo po policah, išla generalizovno po cijeli, a rukah, noah. To je to trebalo sedam dni. Potom se poslije to sedam, osem dni, ove, poslije tije, ta osjetka se počela tracić, potom si mal taký pocit po, po, koži, ako keby sa niekto posypal s múkou. potom sa to diagnostikovalo, keď ove, si neboli ste, si nevideli tie koplikové škvrny, alebo čo ja viem. O, za rozdiel od rubyoli, bo bola tr trvalá osypka 3 dní. boli vždy o, zväčšenie žlázy tieto ocipitálne tu na, na zadnej časti hlavy. O, boli také mali ako klikere, Uh -huh. To bolo tak typické, taká bola drobnejšia tá, tá osýpka, od, za rozdiel od morbilov. Tak sa, to, to, sa zahčia, uh -huh. to, to, Takže to, to som videl <laughs> už život, čo by povedali. E, očkovanie ste ako lekár dočkali samozrejme s veľkým potešením, že, že môže sa to zastaviť, teda obmedziť. E, možno záverom by ste ešte niečo chceli vysvetliť, poradiť rodičom alebo možno naozaj apelovať na to malé percento rodičov, ktorí e, možno nechcú poslúchať vedu alebo poslúchajú niečo iné a urobia zle svojim deťom tým, že hm, ich nezaočkujú, hoci očkovanie je povinné. Nemôžem ne, ne ja vôbec to rozumieť, myslím, už na televízii a všade po novinách sa apeluje, ro, ro, rozpráva, sú. Žiaľ, bohužiaľ, je to aj lekárov, ktorí sú proti očkovania. Tu urobil problém jeden anglický lekár, ktorý uh, zdôvodnil, ako že od MMR sa dostane autizmus. To nemá vôbec uh, význam, znamená to v, vôbec nie je nije, uh, pravda. Znamen, ľudia ne... To je vedecky, to, nie je, je nie, vôbec je to, to je, je zrušené. Človek je teraz, ak je, myslím, že je ešte v zátvore, lebo to urobil, uh, celému svetu urobil problém. Práve preto sa rodičia aj Autizmus, svoje. autizmus je jedna neurologická, psychická choroba, ktorá fakt, že sa zjavuje teraz častejšie ako, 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 ako čo bola ja som poznal tri deti, ešte keď som robil na detskom, ktoré dostali autizmus a neboli ne očkované s morbilami. Teraz je to istotne, je multifaktoriálne, znamená prečo niekto dostane ten autizmus, prečo nie. Rozprával som teraz s jednou matkou, ktorá vraví, ja som už cítila, že, že moje dieťa ušo uh, intrauterino kako se nosila ne bilo ako, ako to prve dječe a už kada se narodil uš bio ten pogled koji ne gleda do tebe takzari tu ako se to jer istodnje treba za i lepsa dijagnostika to autizma takzari abnormalno to đema neki njaki... -očkovanjem. s suvis očkovanjem, svoje djeći prosim vas roditelji Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nám vysvetlili tieto veci, lebo stále sa mi zdá, že vo verejnosti nie, nie je to nadostač vyjasnené a teda prichádza potom práve do takýchto niekedy e, rozmýšľaní rodičov, či áno, či nie, ak nechcú poslúchať svojho lekára. A je toto aj obdobie, keď sa vlastne zjavujú infekcie. Koniec januára, vždy bývali tie epidémie. teraz máme chrípku, už teraz chrípka na, na veľko robí svoju vec. Morbili už máme tam, a smedere. Smedere, ešte kde, strašne je percentom, ale v Novom Sáde očkovaných, myslím, ja, môj vnuk má 16 mesiacov, znamená, keď mal 12 mesiacov, očkovanie riadne od MMR, nejaké, nejaké žiadne pro problémy neboli a tak ďalej. Očkujte. Ďakujem ešte raz za hostovanie v našej relácii. Teda bol to doktor Mišo Filip, náš staropazovský lekár, s ktorým sme hovorili o detských vírusných ochoreniach a o očkovaní s MMR očkovacou vládkou. A keď hovoríme o našom zdraví, tak o tom by sme sa mali edukovať už od útleho detstva, lebo prevencia je veľmi dôležitá. No poďme teraz na tú edukáciu, čiže poďme teraz trochu do školy, lebo práve v piatok bola školská oslava Sv. Sávu a slavnostne bolo aj v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka. Podujatie začalo v priestoroch školy ráno o 9. V úvode sa prihovoril riaditeľ školy Janko Havran, privítal vzácnych hostí a tešil sa z veľkej návštevnosti. V programe účinkovali žiaci všetkých vekových skupín od predškolákov po úosmakov. Pripravovala nás profesorka z údenej kultúry Andrea Dvornícka. A budete spievať po slovensky, po srbsky ako? Len po srbsky. hoci čo nové, čo by ste tu mohli mať, aby vám tu bolo ešte krajšie, keby to mohlo byť čokoľvek? Možno, ak sa vrátia e, góli do sále aj nak môžeme hrať e, stony tenis. A mm. ešte mi povedz, ktorý je tvoj najobľúbenejší predmet? Môj najobľúbenejší predmet sú zemepy za chemia. A keďže si vo osmak už možno vieš, kam pôjdeš ďalej, na akú strednú školu, či ešte si nerozmýšľal? Rozmyslel som si, že to bude stredná medicínska v Novom Sade. Ja budem spievať chore, budem spievať ako solist, ale budeme aj čítať. A aké piesne odspievate? Uh, Odspievame piesne vlastne na tému Svetého Sávu, na tému Boha, na tému tolerancie, že všetci máme byť ako šťastní, aby sme, bola láska medzi nami. A kto vám pomáhal s učiteľou s prípravou programu? Um, najmä pre chóra, pre hudobný bod je učiteľka Andrea on z hudobnej a pre texty profesor Slovenčina, profesor Srpčinová, Sáva Ďurdevič a Jarmelka Dolina-Java. A ešte ma zaujíma, ktorý predmet máš najradšej v škole? Nemám obľúbený predmet, všetkých mám rada. A vedela by si mi povedať meno aj priezvisko, ako sa volal Svetý Sáva? Rastkoň Nemanič. Profesor srbského jazyka Sáva Ďurdevič sa už po mnohé roky podieľa na príprave programu aj z organizačnej stránky, aj ako režisér krátkych dramatických scénok. Aj tentoraz bol oporným stolpom a všetko sa vydarilo. V programe budú účinkovať predškoláci z, dve, z dva body, budú žiaci prvého stupňa, štyri body, to sa, to sa recitácii, aj žiaci druhého stupňa, ktorí sa budú budú húst, budú spievať, budú uh, hrať, budú herci, budú rečtovať. A predpokladám, že tú hereckú časť ma ste mali na starosti vy? Čo to bude? Aký kúsok? Bol jednom krat, kratší skeč jedom, čo, na tému Sv. sa. Myslím si, že máte skúsenosti aj v predošlých rokoch s organizovaním tohto programu a keď bol COVID, tak sa ten program robil online. Keď môžete porovnať prípravu online programu aj takto na živo, čo je ľahšie, čo je lepšie, jednoduchšie? Lepšie, keď sa robí s deťmi tak, face to face. Potom sa môžeme lepšie dohodnúť. Aj, máme aj tu, máme... Privilégiu hrať pred obecenstvom, čo je inspirácia väčšia, oveľa väčšia. Keby ste si mohli od Svetého Sávu čokoľvek vypýtať, aby do tejto školy priniesol niečo nové, aby vám bolo v škole krajšie, lepšie, kvalitnejšie, čo by ste tak privítali? Viacej lásky, porozumenia, trpezlivosti, aj medzi deťmi, aj medzi nám staršími. Svetý Sáva je duchovným ochrancom školstva, no aby škola v praxi dobre fungovala, na jej čele musí stať riaditeľ, ktorý chod celej školy musí držať pevne pod rukou. Aký je jeho názor? Prečo je dôležité každoročne si pripomínať tento sviatok? Jedno duho on jedan škola školstva srpsku, a i sama oslava e, Svete Osavu, za znamenavanje školske slavi, začalo je što previše od 180 roka u davnom roku 1840. 1840, a potom po take i 50 ročne pauze od 40. 5. do 90. roku minule u storočija, e, znamena sa taslo e, školska slava nje uskutočnjovala u A potom u 1990. je začali začeli školi oslovovaći školsku slavu, a i to trva. Mali sme po dvojoročnoj pauze, vlanje i predvlanje z u pandemiji virusa, mi smo histeli program, verima i ostatne školi, ali sme nemali možnost i priležitost program si pozvi prijamo tu u škole, ali smo mali to cez internet možnosti. A tohto roku Ma, veľmi češi, že sme znovu škole, že máme možnosť sa sretnúť, oslaviť to spolu, e, zažiť e, tu oslavu spolu s našimi žiakmi, s našimi učiteľmi a jednoduho zaznamenať tú školskú slavu. Je koniec januára, na začiatok februára škola, okrem tej bežnej výuky, chystá možno aj nejaké iné aktivity? Áno, to, čo nám prvé sa to je još prvi vikend februara, 4. i 5. februar, gdje se u nas u škole još tradičnije uh, uskutočnjuje obecna suća suzih jazikov. sobotu sobotu 4. to buđe uh, z anglijskeho jazika, a v njeđelju 5. februara z ostatnih suzih jazikov, ktore se na teritoriji Staropazovske opce vi učuju. Program ku Dňu Svetého Sávu je jednou z radu príležitostí, kedy môžeme vidieť a pocítiť, aké sú naše deti snaživé, usilovné, talentované a zaslúžia si náš potlesk, podporu a lásku. Zo základnej poďme teraz do strednej školy. Práve Čmelíkovú navštevovala aj Patricia Tyrindová, ktorá je teraz žiačkou v ekonomicko-obchodnej školy a napriek tomu, že sa vyučuje po srbsky, ona si chce zachovať a obohatiť znalosti slovenského jazyka. Učinkovala na súťaži, čo dokáže pekné slovo a vyhrala tam tretiu cenu. Patrícia Tyrindová je žiačkou druhého ročníka ekonomicko-obchodníckej školy Vuka Karadžiťa v Starej Pazove a je medzi málo početnými, ktorí sa rozhodnú navštivovať hodiny slovenského jazyka, ktorý sa tu vyučuje fakultatívne. To bolo ako, kto môže, kto chce, ale som sa, že bude navštivovať slovenské hodiny. Tak... Lebo to je môj mačinenský jazyk, pa som aj do osnovnej škole slovenskej, takže rozhodla som sa ísť na tie hodiny. Ktorý si ročník teraz v strednej školy? A druhý. Čo znamená už dva roky, tak to fakultatívne chodíš na hodiny Slovenčiny. Ako je to? Pa, je zaujímavé, za prostorka na veky bola, čo nám aby nám to bolo zaujímavé, aby sme my s e, ďalchosťou učili ďalšie, e, čo máme učiť. Koncom minulého roka sa zúčastnila literárnej súťaže Čo dokáže pekné slovo, a v kategórii stredných škôl získala treťiu cenu. Písala som na tému Dobrá studňu v súhodu dáva, a Dobrý priateľ sa mnohí poznáva. A jednoducho to je závodenie, ktoré sa zúčastňujú dosť deti aj z osnovných škôl, aj z stredných škôl. V ktorom smere si rozmýšľala, keď si písala túto prácu s týmto názvom? Uh, pa razmišljala sam o prijačestvu, to je to tema prijačestve. Mi je način trochu času motivacija na vyberijem tije prave slova, prave vete, to bilo dobro i od uvodu, rozbora do zaveru, bi ta praca bila kvalitetna. Uh, eto, prišla tako da su napisati u to pracu o ziskao cenu. Si očekavala nejaké uznanje za tuto pracu? Nije, nije očekavala sam ništa. Ali, eto, tak stalo se, a dostala sam tu treću cenu, sam príliš šťastná a píšna na sebe. Súťaž už 12. krát organizovala Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, v ktorej miestnostiach v Novom Sade sa konalo aj slávnostné udelenie cien. Z toho má Patrícia pekné dojmy. Všetci odmenení boli spolu na jednom mieste, takže mala možnosť zoznámiť sa s rovesníkmi, ktorí tiež majú blízko k peknému slovu a k Slovenčine. A čo profesorka povedala? A, bola veľmi šťastná aj ona, aj pre mňa. Myslím, že bola viac šťastná, ako sama ja. Tak myslím, že bola naozaj aj ona písaná na mňa. Je toto prvá cena, ktorá sa ti dostala zo Slovenčiny, alebo už boli nejaké? Toto je prvá cena, naozaj môžem povedať, ale aj v svojej škole, keď som písala si nejaké práce, profesorka isto ma pochválila a hovorila, že pekne naozaj mám ten talent na písanie. S gratuláciou a so želaním o ďalšie úspechy na súťažiach s Patriciou sme sa pekne porozprávali, ale aj vypočuli úryvok z odmenenej práce. Život sa nevždy je podoba hladine vody a práve v takých chvíľach, keď nám väčšina ľudí obráči chrvát, práve vtedy spoznávame účnosť tých úprimných slov a priateľských objačí. Práve tie nekonečné hodiny rozprávania o všetkom a konkrétne o ničom Vylievanie si žiaru svojmu najbližšiemu priateľovi sú jedným z dôkazov toho silnejšieho priateľstva, ktoré lieči. Podľa mňa mať jedného skutočného dobrého priateľa je cennejšie než poznať tisícky ľudí, lebo že ten stačí, aby sme, sme nestratili odvahu, vieru a nádej. On nesúdi, je proste tu, keď, keď ho potrebujeme a to je presne to, čo človek potrebuje. Divadlo v Starej Pazdove si v tomto roku pripomína 120 rokov pôsobenia. Jubileum bude skromne oslávené práve v Deň Hromnic, keď bude mať svoju premiéru Hra Kováči, ktorú režiruje Alexander Bako. V týchto dňoch prípravy vrcholia a dozvedáme sa, že si milovníci divadla prídu na svoje, lebo pazovskí divadelní zanietenci budú hrať aj 3. a 4. februára, teda v divadelnej sále so začiatkom o 20. hodine. Pozor, začíname. Zopakuj to, skús takto, obráť sa sem. Sú to iba niektoré pokyny, ktoré odzneli na skúške v divadelnej sále, kde Slovenské divadlové HV zo Starej pazovy pripravuje nové predstavenie pod režijnou taktovkov Aleksandra Baka. Miloš Nikolič, Kovači, uh... Ako je vidíte, v otázke je malá scéna. Chceli sme, aby sme premiéru vlastne oslavili aj 120 rokov slovenského divadla VHV, vlastne vôbec slovenského divadelníctva v Starej Pazove. To nám bol plán, ideme na to, aby sa to aj podarilo. Plánujeme, aby sme zahrali aj druhého, tretieho a štvrtého, lebo druhého už vlastne a vstupenky ani nie sú, lebo zavoláme hosti, zavoláme starých divadelníkov, aby si prišli pozrieť a trošku aj, aj aby sme sa porozprávali aj o ďalších plánoch, aj vôbec o, o, o situácii divadelníctve aj staré fazov, aj vôbec a, vo vojvodiniach. 3. a 4. znamená, bude otvorené predstavenie pre obecenstvo. Uh, Otázky je komedija, uh, aj je sama komedija nie je to tá ta klasická taká fraška, alebo ale je uh, dobre premyslená komedia, ktorú napísal Miloš Nikoli, srbský autor, ktoré Jan Jankovič preložil do Slovenčiny a hralo sa aj na na doskách aj na Slovensku, najmä aj profesionálnych divadlách, ale aj ochotníckých, tak sme si vybrali takú, takú poviem, menšiu skup, skupinu hercov. Vlastne na javisku sa zjavujú piati herci. Janko Šarkezi, Igor Piskla, Zdenko Kožik, Marina Bakova a, a ja mám takú malú, malú úlohu v tomto, v tomto predstavení. Nazdeme sa, že príde sa pozrieť aj sám autor, sľúbil mi, že príde, tak uvidíme. Robí sa naplno a každú chvíľu, keď je javisko voľné, sú na ňom. Scenografia zhruba, ešte nie je na 100%, tak tiež aj kostým je. Všetci sme ešte vlastne na, ešte nie sme na 100%, ale myslím, že do druhého budeme. Peťčlenom súbore je aj Marina Baková, ktorá stvárňuje jedinú ženskú rolu v hre. Ona mala niekoľkoročnú prestávku v ochotníctve a teraz ju potešilo pozvanie, aby znovu zahrala. Pre desiatimi rokami, už aj viac, bude 11 rokov, ako som robila sen e, Dní snov Einsteinových, tak sa presne volalo. Predstavňu Einsteinovcov, čo sme robili s Miroslavom Benkom, tak 10 rokov som nebola v divadle. Teraz si tu. Aký je pocit a ako sa robí? Pocit je výnimočný, najmä preto, že je to pre mňa zvláštne zrušenie, lebo som ja v živote nerobila takú pravú komédiu. Robili sme v škole, veselo hry to boli, robili sme voľaké ako satíry, ale pravú komédiu ako s komediantmi a títo, čo so mnou hrajú, sa naozaj takí skvelí a praví komedianti, takže e, poprvý raz robím komédiu, aj um, akože doteraz bolo naozaj tak bez tlaku, bez ničoho, dobre sa nám ježe je, že je veľa textu, to ešte dúfam, že za tento týždeň ešte zdokonalíme, že nebudeme mať s tým problém, ale veľmi e, pekne sa nám pripravovalo. 2. február je deň divadla v Starej Pozove a v tomto roku sa oslavuje 120. výročie od prvého predstavenia po slovensky v tomto meste. Pri tejto príležitosti predstavenie Kováči sa bude hrať 3 dní za radom, čiže 2., 3. a 4. februára. Jubileá sú na to, aby sa všetci, ktorí majú blízko k divadlu, stretli. V klube asi ja trošku dáme také dva, tri prejavy, len vlastne, aby sme sa spametali na históriu sameho divadla. Pán Benka slúbil, že dá ako nejakú historickú poviem, pamiatku na všetko to, čo sa hrávalo, ale ide o to, aby sme sa držali toho, aby sme práve to, aby sme hrávali, lebo naozaj aj táto korona aj všetko to, čo sa stáva v minulých rokoch trošku a nás počísla nazad a že vlastne myslím, že sa nikdy nestalo, že sme dva roky a vlastne aj tri nemali, nemali divadelné predstavenie, takže sa nazdám, že s týmto začíname a že budeme pokračovať tak, ako čo sme aj voľa kedy robili. Divadelné dejiny Starej Pazovy sú veľmi bohaté a do nich sa zapísalo nesmierne množstvo tvorivcov. Čo pre nich znamená divadlo? Pre mňa je divadlo v prvom rade záľuba. To ma uhryzla tá taká nejaká blcha divadelná a to ma drží už takých 35 rokov. A potom to je jeden taký e, pekný ventil, e, kde si ja môžem možno ajde povedzme frustrácia, alebo denodenne problémy, alebo čo ja viem na to zabudnúť a môžem byť niekto druhý v tom momente, alebo tých hodinu a pol, alebo dve hodiny byť niekým iným a to je taký jeden krásny ventil, potom ja som e, zajtra deň celkom nový človek. A Kovač, si aký? A Kovač, no to uvidíme po premiére. Nazvam sa, že som dobrý. Vlastne všetci treba, aby sme mali byť dobrí Kovači, ale teraz po premiére uvidíme, či sme tí Kovači, alebo sme Kovači. Ja divadlo chápem zo svojho hľadiska ako amatérsky, tak si ho najviac vážim, lebo tu sa tvorí umenie bez hociakých iných motivov. Pači sa mi aj ako beriem, akceptujem ho ako tvorivosť, ale aj ako, voľačo, ako umenie, zdá sa mi, ktoré zanika, že ho už, ako šliapajú všetky druhé všetky tvary umenia, Zdá sa mi, že je ono už pri konci, ako je veľa kvality, veľa hodnot v našej, v našej spoločnosti a my to držíme ešte tak, ako voľa, archív, ako voľa, čo, čo, čo skoro, z čoho čo skoro budeme len oduchovať prach. Nie, že ja tomu fandím, len sa mi zdá podľa všetkého, že divadlo už proste, že si nevybojuje to svoje miesto, ale chcela by som, čo by nie. To by je, divadlo je tiež jeden... stvar umenija, uznavane, a i aj a i žirobi dobru naladu ljudom. aj tim s te strani, a nam s strani. To je laska. Premija, ja se veoma dobro cvićim, a i kad njekedi človeka i samo je njeda, i izja, i užja, i unaveni, aj, ali kad njegako, kad priđeme sem, aspoň ja, ja vlastne zabudam na všetko, a i či će a i či si unaveni, ali... na voľaký spôsob zabudneme, takže to je niečo, čo človek, keď, keď zachce, tu je a vlastne toho nepúšťa. Takže v princípe tak, taký jeden sedativ, ktorý a, a, dobre príde, aby človek sa trošku uvoľnil, aby eventuálne bol na chvíľku nejakom druhom svete, ale popri tom vždy, aj keď robím, aj hoci kde robím, robím predovšetkým s ľuďmi, ktorých mám rád, ktorí majú mňa rád, vlastne s kamarátmi, takže vlastne je to taký jeden príjemný a krásny zážitok. V roku 1903 naši predkovia si dali sľub, že sa tu bude hrávať každý rok. V jubilujúcom teda na potešenie všetkých nová premiéra a na tej uvidíme, čo to kováči ukuli. Január je mesiac, keď býva veľký počet pohrebov podľa štatistík. Je to stres na celú rodinu a známych, o ktorom bude v pokračovaní z duchovného hľadiska hovoriť staropazovský farár Igor Feldy. Protože. Na celom svete, v každom kúte, každý jeden deň sa rodia noví ľudia, maličkí, krásni, bezbraní a každý deň sa aj umiera. Pohreby to bude dnešná téma. Budeme sa rozprávať s pánom Farárom Igorom Feldim a to aj o tej organizačnej stránke, ale budeme sa tejto téme venovať aj z tej emočnej alebo z toho psychologického hľadiska. Pán Farár, vy ste na pohreboch veľmi často pracovne, možno aj niekoľkokrát za týždeň. Ako to vnímate, ako ste si na to zvykli, ako dávate do toho aj nejaké emócie, či to robíte už úplne profesionálne? Asi aj tak, aj tak. Proste e, toľké pohreby, koľko máme v starej Pazove, je zriedka vo, vo všetkých našich církevných zboroch. Ešte to bolo aj viacej, keď som prišiel, tu bol aj pán Farar Andrášik, dobre, že tie prvé roky sme boli vlastne aj dvaja, tak bolo viac ako 150 pohrebov. Teraz je nejaký priemer okolo 100. Zaujímavé, že minulý rok bolo trochu menej, keď sa nám zdalo, že ich je veľa, okolo 80. Teraz nejak začalo každý deň, aj, aj, minulé pondelky, po tri pohreby denne sme mali. Človek nemôže zostať ľahostajný asi ani na jednom pohrebe. Ani to by nebolo v poriadku, lebo tí ľudia, ktorí počúvajú tie slova útechy, verím, že vedia precítiť, úprimnú sústras, ktorú aj na takýto spôsob im vyjadrujeme a snažíme sa pomocou Božov, pomocou Ducha Svetého, o ktorom Biblia nám hovorí, že našim tešiteľom, zvestovať im slova útechy, ale zároveň aj ponaučiť všetkých, ktorí prídu na pohreby, počúvať a rozlúčiť sa s tým, ktorý odišiel cestou väčšnosti, ako to hovoríme, aj také verím múdre ponaučenia pre naše životy, aby sme si uvedomili, že raz to príde na každého jedného z nás a podľa mňa, aj podľa vôbec kresťanskej tradície, najväčšia múdrosť je byť prichystaný na tento odchod z tejto zeme. My to nehovoríme, že smrť, ešte lepšie povedať, že usnul, že zaspal ako telo, áno, zomiera, ale veríme, že človek je viac ako to telo a tá duša naša odchádza do nejakého iného sveta, zaujímavé je, že keď sa pána Ježiša pýtali, že ako to tam bude, čo to bude, on im nehovoril veľa. Povedal, oko nevidelo, ucho nepočulo, ani na um ľudský neprišlo to, čo Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. A zasľúbil nám, že idem prichystať vám miesto a vrátim sa, a poberiem si vás, aby ste boli tam, kde som ja. Teda tak nám dal náznaky, že tí, ktorí ho nasledujú, idú na lepšie, krajšie miesto do strateného raja, môžeme to povedať. Preto aj tie pohreby, mi je ľakšie nejak robiť pre tých, pre ktorých som vedel, že mali e, živú vieru, aj pre tých, ktorí, pre ktorých som vedel, že najmä mali lásku. Aj tí, čo mali vieru, mali mať lásku a jedno bez druhého nejde. Lebo keď človek žil v svojom živote, e, najmä v tej láske, tak myslím si, že sa nemusí ani, ani smrti báť. Lebo vlastne žil, žil v Bohu a Boh je láska. A Boh len preniesie je na jedno iné miesto kde si možno aj odpočinie od ťažkej choroby a bojov, ktoré boli. Takže snažíme sa na tých pohreboch, na každom pohrebe, vzbudiť v ľuďoch útechu a, a uvedomenie si toho, že áno, pre nás sa zdá, že koniec všetkému, ale e, človek, hada ako ke spí, myslí, že nič ním to, a potom otvorí oči a, a znova pozri, kde som, znova som medzi živými. Ja vám prezradím, prečo som si vybrala túto tému. Možno starší staropazovčania, ktorí už majú skúsenosti, sú informovaní, tak vedia v takých prípadoch, keď je nejaký smrteľný prípad v rodine, vedia, kam sa majú ozvať, čo všetko treba vybaviť, aký je ten postup. Ale mnohí, najmä mladší, možno nevedia. Ja som tiež nevedela, že vlastne kam všade sa treba ozvať. Aj Človek, keď sa dozvie, že mu niekto blízky zomrel, tak aj na psychiku je to veľká záťaž, môže byť v šoku. Tak, tak postupne nám poviete, keď zomrie človek, čo treba robiť, kam treba zavolať, komu to treba oznámiť. Áno, čo sa týka týchto praktických vecí, ja si tiež myslím, keď sa také niečo udeje, že aj sám by som bol taký stratený, ale sú to ľudia, ktorí zväčša prídu aj z rodiny, aj poradia, aj povedia. Čo sa samotnej cirkvi týka, samozrejme, ak chcú, aby to bol cirkevný pohreb, tak treba prísť prihlásiť na faru. Niekedy myslím, že to aj teraz sa stáva, že, že ľudia možno aj prvé urobia, alebo navolajú na faru, alebo na nejaký spôsob, lebo potrebujú takú aj duchovné povzbudenie, by som povedal, duchovného pastiera, také nejaké pekné slovo útechy, ale čo sa tých praktických vecí týka, áno, treba zavolať asi doktora najprv, aby skonštatovali tú smrť, potom, ak sa rozhodnú pre nejakú pohrebnú službu, a tu Pazove, ďaká Bohu, máme naozaj dobrých, ktorí vedia pomôcť tým ľuďom a zorganizovať im to a sú v dobrom kontakte aj s nami, teda hlásia nám, že povedzme si, či môžu ďalej postupovať v vybavovaní všetkého, hlásiť na, na hroby a kde to všetko treba, či nám termín zodpoveda. Keď sa zistí, že aj mne ako farárovi, teda, že nemám nejaké iné povinnosti vtedy, aj na cintoríne ten pohreb zodpovedá, tak potom vlastne e, prichádzajú aj na faru prihlásiť ten pohreb. To už vykonáva e, to prihlasovanie, teda e, finančné záležitosti pán pokladník. Niekedy ho aj ja zamením, najmä ak je to po obednejších alebo večerných hodinách, ak je tu chudák do obedu a teraz by len kvôli tomu musel sem prísť a my sme tu doma, tak aj pani Farárka niekedy to urobí. A my sme sa s kamerou vybrali aj do kancelárie pána pokladníka Pavla Malka, na ktorého sme mali zo pár konkrétnych otázok. Potom prichádzajú k nám e, s menom priezoviskom, e, keľkoročný je z adresou, aby sme mohli neviem, vykúcať takú ceduľu, aby sa da, dala do, do kostola ako oznam, že je že aj ten zomrel, ten kročný z tej ulici, aj, že je pohrabol o kedej hodine, aj kedy je hodňa. A treba vám nosiť aj nejaké iné dokumenty? Alebo stačí len z hlavy vymenovať to, čo ste povedali? Stačí to aj... Je dobré, aj, že by si zobrali aj členskú knižočku, aby sme videli, ako si vyplácajú členské, lebo to by malo byť vyplatené, keď sa to stane. Všetko aj členské, aj pohrebové. Takže tu zopakujeme na tomto mieste, že je potrebné aj dôležité si každý rok pravidelne platiť ten parochial, aj. pretože ak príde, nedaj Bože, k takej smutnej udalosti, tak ten parochial musí byť vyplatený. Čo v prípade, ak niekto pár rokov neplatila, chce cirkevný postup... Áno, je to potom troška taká nepríjemná situácia aj za nás, aj za nich, aj už majú trovy, aj majú zosnulého, aj potom už majú aj finančné záväzky, aj voči toho parochialu aby sa to vyplatilo. A vracia sa naspäť, keď tam niekde zastane pokojný rok, kde je vyplačený, potom sa musí to vyplatiť, musí sa, keď, je, keď ide o pohreb. A môžete nám povedať, e, platí sa aj za ten... Napríklad, že niekto má celý parochial v poriadku zaplatený, mm. potom za ten pohreb sa koľko tak platí? Áno, ten pohreb sa platí ako taký len za e, církve nehodnostárov. Pre pána farára, pre e, pána Kantora a aj pre zvonára, to čo sa zvoní. A je to nejaká presná čiastka či dobrovoľná? To je presná čiastka. Neviem, či mám povedať, koľko je, to je 5,5 tisíc dinárov. OK. Len a čo v prípade, ak niekto chce cirkevný pohreb, ale napríklad pán Farar je odcestovaný alebo chorý, čo v takom prípade? Áno, máme tak. Stáva sa aj to, že pán Farar je neprítomný. E, ďakujem, Bohu, že mám aj pani Farárku, a potom ona odmení nášho pána Farára. Ak sa obidva už nedáme, tak máme dobrú spoluprácu aj s pánom Farárom do nedávna s pána z Boľoviec, s Janom Vinkovičom, kedy nám uskočí a príde, obaví ten pohrab. A teraz už s pani Farárkou, ktorá je v Boľovcách, Anou Petrovičovou aj tak. A keď chce niekto cirkevný pohreb a hm. napríklad brána pred farou je zamknutá, že tu nie ste, alebo vy tu tiež nesedíte každý deň, hm. tak ak je fara zamknutá, potom kam sa, na aké číslo sa komu ozvať? Áno, to máme tu na, na poštovej schránke. Sa usilím, aby bolo vždy vykvačený e, mobil. E, môj mobil ako pokladníka. A odkedy, keď som nie tuto, kam ma zavolajú, že, že majú smrtný prípad, ja potom prídem senka, dočkame ich, dohodneme sa, kedy prídu, o keľko hodím aj. E, sa si žiadame potom aj tú odobierku, ktorá sa prihystá keď sa číta už tom na samom pohrebe, kto sa pochováva, kedy narodený, aj tak, myslím, kto vyprevádza aj. Rodina. Ako nám pán Malko povedal, zo štatistiky vyplýva, že v Lani v Starej Pazove bolo menej pohrebov, 88, no priemerne ich je aj povyše 100. V Lani umrelo viac mužov ako žien a sú to najmä osoby vo veku od 70 do 80 rokov. O týždeň sa vrátime k tejto téme a s pánom Farárom Igorom Feldim budeme hovoriť aj o emočnej, psychologickej stránke. Pre zimné obdobie, najmä koniec januára a začiatok februára, boli kedy boli príznačné priatky. Priatky na Pavla, priatky na hrobnice, tak my túto chvíľu využívame na to, aby sme zagratulovali oslávencom k Pavlom a Máriam, ktoré len oslavu budú mať. No na hrobnice nezabudnite aj, že v Starej Pazove si oslavujeme a pripomíname deň divadla tak tentokrát to bude premiéra nového predstavenia 2., 3. a 4. februára sa budú hrať Kováči. V priebehu tohto víkendu v Starej Pazove máme aj udelenie významného teda uznania v oblasti kultúry, je to plaketa Svetlosť. Kto toto ocenenie dostal, o tom sa dozviete už na budúci týždeň v tomto vysielaní. Dovtedy vám prajeme všetko dobré a tešíme sa na nové stretnutie na budúcu nedeľu. Dovidenia.